Nachádzame sa v novom otvorenom depozitári Múzea Slovenského národného povstania. Tento depozitár sme oficiálne pre verejnosť prístupnili 1. mája. Slúži nám predovšetkým na to, aby sme ukázali teda návštevníkovi, ako múzeum pracuje, ako uskladňuje predmety, čo za rôzne skupiny predmetov máme v múzeu a samozrejme na to, aby sme ukázali trošku viac nášho zbierkového fondu, ktorý v súčasnosti číta už vyše 15 000 predmetov. Je to taký v podstate výber od textilu po kožu, kovové predmety, pamiatkové predmety, zbrane samozrejme a rôzne iné predmety spojené buď s vojenstvom alebo s civilnou správou počas Slovenského národného povstania. K tomu samozrejme sme vybrali aj predmety, ktoré majú zaujímavý osobný príbeh, sú teda spojené s niektorými zaujímavými osobami alebo udalosťami počas Slovenského štátu alebo Slovenského národného povstania. Keď sa pozrieme vlastne do prvej vitrínky, do prvej sekcie otvoreného depozitára, je to predovšetkým textil a kožený materiál, respektíve telekomunikačný materiál, to znamená na ľavej strane sú rôzne typy pokrývky hlav, či už nemeckej, slovenskej armády, pod tým sú typy obuvy čižiem, ktoré používala všetky bojujúce strany v podstate od slovenskej, československej branej moci, nemeckej branej moci, respektíve spojeneckej. Vzadu sú to samozrejme plášte. Takže pri textil materiály sa tu predovšetkým jedná o dlhších plášťoch, o rôzne typy blúz, ktoré boli používané počas vojny. Samozrejme nie sú to len typy priamo z druhej svetovej vojny, ale sú napríklad aj povojnové pozostalosti modernejších typov uniforiem, ktoré nám ostávajú po niektorých významnejších osobnostiach. To znamená, že máme napríklad v našom zbierkovom fonde aj sériu oblečenia ešte predvojnového, vojnového obdobia a dokonca aj po vojnovom obdobia nejakého človeka, osoby známej, respektíve menej známej, ktorá slúžila vo vojsku počas celej svojej kariéry. Takže je to taký zaujímavá zbierka. To samozrejme sa jedná o kožený materiál, rôzne typy obuvy, lyžiarky alebo obuv niektorých známejších, neznámejších osobností. Tu napríklad dole majú skladnené čižmy Otomara Kubalu. No a napríklad, čo sa týka koženého materiálu, aj rôzne typy praciek, respektíve typy opaskov, maptašiek, ktoré boli používané a predovšetkým teda slovenskou armádou počas druhej svetovej vojny a následne logicky povstaleckou armádou. Z takých zaujímavejších osobných predmetov v tejto vitrínke vzadu môžeme vidieť plášť generála Rudolfa Viesta a úplne vľavo v zadnej vitrínke, čo sa týka pokrývky hlav, tá brigadierka úplne vpravo, tá patrí Viliamovi Žingorovi, respektíve patrila teraz známemu príslušníkovi hrdinovi Slovenského národného povstania, ktorý bol následne brutálnym spôsobom komunistickým režimom po roku 1948 popravený. Je to takým symbolom toho prenasledovania účastníkov odboja komunistickým režimom po roku 1948. V druhej časti tej prvej sekcie otvoreného depozitára sa to jedná prevažne o telekomunikačný materiál, to znamená rôzne typy telefónov, rádio, rozhlasu, respektíve letectva počas druhej svetovej vojny. V tejto vitrínke tu vpredu máme v podstate všetky typy telefónov, ktoré používala Československá, respektíve povstalecká armáda počas druhej svetovej. Sú to rôzne typy ešte predvojnové z čas Prvej republiky. Je tu zaujímavý telefón, ktorý bol používaný Hlinkovou gardou aj s vlastným označením a ďalšie typy, ktoré v podstate počas vojny naša armáda používala. Pod ním sú telefóny spojeneckých síl, či sú to talianské, americké, francúzske, respektíve aj sovietské typy. Úplne na spodku môžeme vidieť veľmi peknú stanicu na prepínanie medzi telefónmi, takže centrálu takzvanú, čo je veľmi pekný kúsok. No a hore je to taký reprezentatívna vzorka typu rádií, ktoré boli používané počas druhej svetovej vojny na počúvanie rozhlasu. Vzadu je to taký malý výber materiálu spojeného s letectvom nejakým spôsobom, to znamená, sú to zvyšky z vrakov lietadiel zostrelených na Slovenskom území počas Slovenského národného povstania, takže dole môžete vidieť časti zostrelených typov stíhačiek, Messerschmitt, lavočky, alebo sú tam napríklad časti z vozidiel, niektorých úplne vzadu. Na spodku je to časť rádiostanice, stanku T-34, no a hore sú to časti zostreleného
lietadla Teplej kyslíkovej bomby z lietadla P-17, ktoré bolo zostrelené 29. augusta 1944 nad naším územím. Čo ešte tu také zaujímavé, v strede je to drevený model lietadla. Je to aerodynamický model, presne na takýchto sa 20-30 rokov vo veterných tuneloch aj v Československu testovalo. Rôzna konfigurácia krídel, tie horné krídelka sa dali dať od spodu, dali sa použiť iné vzory, aj zadné krídelka sa dali meniť a vlastne vo vzduchových tuneloch testovali, ktorá konfigurácia je najlepšia, najefektívnejšia na let, ktorá umožňuje tomu lietadlu jednoducho rýchlejšie, respektíve byť manevrovateľnejší. V dnešnej dobe sa to všetko robí na superpočítačoch, vtedy nie sú len predmety, ale je to aj pracovisko určené prevažne pre konzervátorov, reštaurátorov, ale aj kurátorov. To znamená, keď príde ku nám múzeu nejaký predmet a ho donesú, najskôr ho musíme v podstate zastabilizovať, zistiť, či aké má poškodenia, či nie je plesnivý a samozrejme izolovať ho zatiaľ od ostatného zbierkového fondu. No vlastne toto pracovisko slúži aj na to. Je to také univerzálne, slúži to aj kurátorom na prácu s predmetmi, respektíve postupom času budeme umožňovať aj návštevníkom pracovať s jednotlivým predmetom, takže toto pracovisko bude určené následne aj pre nich. Dôležitým aspektom toho Slovenského národného povstania je samozrejme jeho umelecké zobrazenie. Táto udalosť vytvorila určitý národný fenomén, ktorý bol následne dlhé roky, v podstate do dnešných dní, zobrazovaný aj v tom umeleckom živote toho národa. No je vlastne taký prierez rôznych umeleckých črt, svoch typov, aké v podstate v 50., 60., 70., 80. podstate do dnešných rokov boli zobrazované. Taká zaujímavá vzorka úplne na začiatok, ešte týkajúce sa v podstate pôsobenia slovenskej armády, predovšetkým na východnom fronte je tzv. Zákopové umenie, ktoré bolo najčastejšie zobrazované na nábojniciach. Sú tam prevažne výjavy z vojny alebo z prírody, samozrejme z rôzne typy, alebo čisto len ako okrasné zobrazenie, to čo vlastne vojaci sa snažili si nejakým spôsobom tráviť ten svoj osobný čas, vytvárať niečo, tak vytvárali v podstate zo zvyšného vojenského materiálu tzv. Zákopové umenie. V neskôršom zobrazovaní, to znamená v sochárstve napríklad, veľmi často sú to také tie heroické scény, symboly toho vzdoru. Veľmi často tí vojaci v takom hrdom postavení, ale samozrejme aj tu je veľmi silne vidno tú komunistickú deformáciu toho povstania. Väčšinou sú to teda nezobrazení vojaci, ako možno vidieť, ale sú to skôr tí partizáni. To znamená, tá vojenská tematika bola stále niekde v úzadí v tých 50. rokoch. No a následne sú to také pripomienkové predmety rôznych osobností z druhej svetovej vojny, bronzové odliadky. No a samozrejme v sochárstve boli zobrazované aj ten moment toho utrpenia toho národa, vlastne čím si prechádzal po tom Slovenskom národnom povstaní, to znamená na spodku napríklad to je tie zobrazenie toho tríznenia, trápenia, smrti v podstate ako takej. Súčasťou toho zbierkového fondu múzea sú aj predmety, ktoré na prvý dojem v podstate s tým povstaním ako keby nemali nič spoločné. Sú to potreby a bežné potreby, fotoaparáty, kefky zubné, lyžice, časti porcelánu, tlačiarničky, harmoniky, hudobné nástroje a podobné veci, ale sú to väčšinou predmety spojené buď s nejakou osobnosťou, alebo môžu byť predmety napríklad z vypálených obcí, alebo predmety nájdené po obetiach, v masových hroboch, prstienky, veci osobného charakteru, ktoré my uchovávame v zmysle tom zachovávať aj spomienku na týchto ľudí, ale zároveň sú to aj predmety, ktoré pripomínajú nám tú dobu, to obdobie, čo sa vtedy používalo, čo bolo bežné v tom čase vidieť, to znamená fotoaparáty dobové z toho času, alebo popolníky a podobné veci, ktoré nám trošku dokresľujú v podstate celkové obdobie toho slovenského národného povstania. Čo je tu zaujímavé, sú tiež niektoré zaujímavosti, napríklad tam vzadu, ten vysávač patril Gustavovi Husákovi. Je taký zaujímavý predmet, človek by nečakal, že skôr by čakal, že bude mať niekto kus oblečenia. Aj oblečenie máme, nie je momentálne tu vystavené. Ale posledná časť je venovaná predovšetkým vojenskému výstroju, výzbroju a zbraniam. To znamená,
Sú to predmety bežného používania v armáde, rôzne typy pištolí, zbraní, pokrývky hlavy, helmy, výbušniny a samozrejme delostrelské granáty, míny, ale aj predmety, ktoré sú súčasťou výstroja toho vojaka, to znamená napríklad fľaše alebo nástroje pre ešusy, to znamená na stravu, ktoré mal vojak k dispozícii, a bandasky na benzín, respektíve na vodu, ktoré boli používané počas druhej svetovej vojny. Čo je tu zaujímavé, napríklad je tu hneď predmetík prvý, fľaška po vojakovi slovenskej armády, ktorý si po úspešnom ťažení v Poľsku na svoju fľašu vyrezal v podstate túto udalosť, ktorá sa stala súčasťou, to znamená, je to názov, zakopané, dátum 27.9.1939, nápis jeho pluku a na znak toho spoločného boja, to je ešte symbol vtedajší toho spoločného boja slovenskej a nemeckej armády, tak slovenský dvojkríž a nemecký hákový kríž. Takže vlastne ten vojak si takýmto spôsobom pripomínal toho svoju účasť. Poslednou časťou je samozrejme zbraňový materiál, výstroj toho vojaka, ktorú používal, respektíve či sa ten vojak v tej svojej činnosti v podstate najčastejšie dostal do styku, a to je zbraňové systémy. Mínomet, ťažký gulomet, ľahké gulomety, rôzne typy pušiek, značky Mauser, Brno, nemecké MG34, československé typy zbraní, sú rôzne debničky na náboje, zásobníky, aké boli v tom čase používané. Je to v podstate taká celková vzorka toho vojenského materiálu, ktoré ten vojak používal, čo bolo bežné. A samozrejme to zobrazuje ten nejaký život, ktorý ten vojak má. Debničky plné munície v plnej polnej, keď treba nosiť, samozrejme pri obsluhe kanónov zanecháva. Je to naozaj veľmi, veľmi vyčerpávajúce, takže to trošku dokresluje ten nejaký život toho vojaka na tej fronte. No a samozrejme pokrývky hlavy a míny. To znamená, aké rôzne typy heliem vojaci používali, hore plynové masky napríklad. Jeden vojak mal k dispozícii plynovú masku, i keď neboli veľmi používané vzhľadom na to, že tá druhá svetová vojna nemala taký charakter, ako mala tá prvá svetová vojna, kde sa použil bojový plyn. V druhej svetovej vojne sa používal extrémne zriedkavo, každý z toho mal z jeho použitia strach. Preto v podstate existovala taká nepísaná vzájomná dohoda medzi stranami, že jednoducho plynové bojové plyny sa nebudú používať. No a na spodku, úplne vľavo sú to rôzne typy mín, protitankových, protipechotných a úplne vľavo vpredu tie drevené nemecká tzv. Šumíne sa nazývala. To znamená, bola veľmi ťažko zistiteľná, neobsahovala kovové malkových prvkov, to znamená, neslúžila ani tak na zabitie ako zranenie toho vojaka, keď vstúpil, tak v centrálnych vitrinkách sú zachytené je niekoľko skupinových predmetov, hore sú to v podstate nábojnice po vybuchnutí, po zlyhaní, respektíve náboje, po náraze, ako v podstate vyzerajú, po tom roztrhnutí počas výbuchu. Je to taký zaujímavý exkurs do toho, že naozaj aká neuveriteľnú silu tie zbrane mávajú. No a dole spod tým sú to samozrejme chladné zbrane, rôzne typy dýk, bajonetov, ceremoniálne šable, dôstojnícke, ceremoniálne dýky od československého vzoru, maďarské, rumunské a samozrejme nemecké, takže tu môže človek vidieť ceremoniálnu dýku príslušníka SA, SS a tu vľavo dôstojnícke kordíky zo slovenskej armády, naozaj veľmi pekné, zaujímavé predmety a veľmi vzácne. A nie je to samozrejme len zbraň, ale sú to aj ostatné ďalšie predmety, ktoré ten vojak používa, to znamená optika, buzoly, všetko, čo potrebuje k svojmu fungovaniu, k orientáciu v teréne, ktoré typy, akým spôsobom boli používané, to vlastne taká vzorka toho materiálu, ktoré máme zobrazený tu, hodinky, veľmi dôležitá vec pre každého vojaka. No a na spodku je to samozrejme zdravotnícky materiál, zdravotníctvo, ktoré bolo ešte ani nie zďaleka na takej úrovni, ako ho poznáme dnes, ale samozrejme to hájenie toho ľudského života a jeho záchrana bola jedným z podstatných činností počas druhej svetovej vojny, to znamená zdravotníctvo sa dostáva do dôležitého popredia a aj počas vojny bolo niekoľko zaujímavých poznatkov získaných práve z ľudskej anatómie, na ktoré boli následne využité pri operačných zákrokoch v neskoršom období. Takže v podstate tá vojna napriek svojmu veľmi negatívnemu charakteru prispela aj k rozvoju zdravotníctva. Čo je na spodku veľmi zaujímavé, tá posledná krabica veľká je
zubný prístroj nemecký zahnliches Gerät 41, to znamená, je to bedňa zo zubárskeho prístroja, zubárske vrtačky v podstate. Múzeum SMP samozrejme nemá len také typické dobové zbierkové predmety, ale máme tiež celku obsiahlu zbierkový súbor modelov, takže pokiaľ nemáme my ten veľký predmet, či je to tank, lietadlo, podobne na zobrazenie, tak máme značne veľký zbierkový fond modelov, ktoré zobrazujú tieto jednotlivé typy techniky, ktoré boli používané počas druhej svetovej vojny. Hore sú to najznámejší československý tank LT-38, ktorý používala aj povstalecká armáda vo svojej výzbroji, a Múzeum SMP má vo svojej zbierke dva kusy týchto tankov autentických, jeden je momentálne na reštaurovaní, chceme, aby jazdil. Takže na spodku je to jeden z takých tých veľmi zaujímavých vzácnych predmetov, je to vojenský kufor Jozefa Švantnera, príslušníka slovenskej armády počas druhej svetovej vojny. A on si vlastne ten vojenský kufor v podstate celý zachoval, celú svoju osobnú kariéru, aj so tými osobnými predmetmi, ktoré denne používal. V podstate ten vojenský kufor, do toho sa celý ten život toho vojaka musel zmestiť. To znamená, bolo to aj oblečenie, jednak civilné, jednak vojenské, ktoré so sebou nosil, osobné predmety a samozrejme veci potrebné pre dennú potrebu. No a čo je zaujímavé, tento vojenský kufor, keď vpravo hore pod tým víkom naozaj veľmi krásne vidno jednotlivé roky a za každý ten čierny bodík, to znamená mesiac, to znamená od roku 41, 42, 43, v podstate odslúžil celých 12 mesiacov, na 6. mesiac roku 1943 v podstate v armáde končí, no ale ešte tam máme krásne tie dva puntíky čierne vedľa roku 1944, to znamená jeho služba v povstaní. No a ten kufor ako pozostalo sa následne dostáva ku nám do múzea, je to jeden krásny exkurs toho, ako v podstate vyzerá ten život.